Hovoril som o tom vo svojom predchádzajúcom vystúpení a skúsil som dať odpoveď na základe tvrdých analytických dát, že kto teda môže za ten zlý stav verejných financií, lebo ja nepopieram, že je zlý, ako ste sa možno mylne domnievali na základe toho môjho vystúpenia, pán minister. A ukázal som to na indikátore dlhodobej udržateľnosti a len pre tých, ktorí ho nepoznajú, poviem, že čím vyššie číslo v ňom odznie, tým horšie, tým väčší podiel na tom, kto zhoršil situáciu v našich verejných financiách vyššou mierou. A hovoril som o tom, že z toho indikátora vychádza, že váš podiel na zhoršení dlhodobej udržateľnosti je v percentách HDP 4,8 a tej predchádzajúcej vlády, ktorá zažila všetky tie krízy, 1,7. Čiže inak povedané, 2,8 násobok tej zodpovednosti za zhoršenie verejných financií nesiete vy. A hovoril som, že treba sa pozerať na verejné financie v kontexte viacerých rokov, nielen v rokoch, v ktorých sa vládne. A zasadil som to zhoršovanie dlhodobej udržateľnosti do roku 2015 a potom vyššie. A veľmi pekne ste povedali jednu vec, keď ste sa vrátili k tomu, že ste boli predsedom výboru pre financie a rozpočet. Povedali ste taký milý citát, teraz ho zopakujem, že mne tu nemusíte rozprávať, čo mám vedieť. Tak chcem vám len poďakovať, že ste vlastne potvrdili to, že že ste si vedomi toho, čo som vám pripomenul, že to boli presne tie roky, keď sme obidvaja sedeli na tom výbore. Vtedy to bol pán minister financií ešte Kažimír, ktorý nosil rozpočty a všetci očakávali, že sa dostaneme aspoň v jednom z tých rokov do prebytkového rozpočtu, ale nie. Všetko ste to vtedy prejedli a tým ste vlastne nehali verejné financie nepripravené na krízu, ktorá visela vo vzduchu a ktorú všetci očakávali, že príde, lebo nikdy to nie je tak, že neustále slnečno, vždy v tých ekonomických cykloch nastane ťažšia situácia. No a keby to mám prirovnať veľmi zjednodušene k takému obrazu, tak čo sa stalo? Verejné financie, alebo to naše Slovensko je taký jeden dom, ktorý, keď ste hospodarili vy, tak ste ho nehali v podstate prázdny. Nič ste nenechali zase to na poli, nič ste nenechali v garáži, nič ste nenechali v špajze a prišla pandémia. Všetci obyvatelia toho domu, teraz veľmi zjednodušujem, v podstate ochoreli, stali sa práce neschopnými a museli si požičať na to, aby ufinancovali chod toho domu. A vy dobre viete, však je to všeobecne známa vec, že nám vtedy aj klesol hrubý domáci produkt, čiže táto paralela, ktorú ponúkam, veľmi presne sedí. A nestalo sa len to. Nestala sa len táto jedna kríza, stala sa ešte aj taká vec, a dovolím si to tak veľmi zjednodušene, aj keď to nejakým spôsobom nechcem bagatelizovať, a doplniť do toho príkladu, že v susedovi v záhrade začalo horieť. Že nám zhorel ešte aj oplotok toho domu, proste u našich susedov začala veľká kríza. A nie len to, ešte vybuchol kotol. To prirovnávam k tej paralele, alebo je to paralela k tomu, že sme mali krízu v oblasti energií. Všetky tieto veci museli tí, ktorí momentálne spravovali dom, keď vy ste z neho vyšli ako správca verejných financií do toho času a nehali ste prázdnu špajzu, prázdnu peňaženku, tak si musel ten hospodár nový požičať. A požičal si veľmi dobre, požičal si za veľmi nízke úroky a snažil sa tie krízy všetky, ktoré tam nastali, zvládnuť. Už ak chcete obviňovať predchodcov o tom, že si museli požičať a že museli zvládať tieto krízy, tak to môžete urobiť, ale tie výsledky, ktoré sú z toho obdobia, hovoria za všetko. Ja len spomeniem napríklad, že vtedy bol historický nárast platu aj učiteľov, lebo áno, bola aj vysoká inflácia, tak im vtedy stúpol plat o 26,9%, štátnym zamestnancom o 21,2%. Čiže to boli konkrétne výsledky, ktoré sú za tie požičané peniaze a mnohé iné veci. Mohol by som to prirovnať k novému kotlu, ktorý sme zabezpečili a ktorý sme sa snažili ľuďom s tým pomôcť, že vznikla kríza v oblasti energií. No tak áno, vznikli narýchlo dotácie, ktoré môžete kritizovať, že sú neadresné, ale vaša zodpovednosť, že vy teraz pravdepodobne prídete s opäť neadresnou, lebo tak sa hovorí, neadresnou pomocou v oblasti energií ešte väčšia zodpovednosť, pretože ste mali rok na to, aby ste tú adresnosť doručili. Čiže toto všetko prehrmelo a obvinili ste ma z toho, že sa snažím nejakým spôsobom posúvať tú hranicu toho, že ako sa hospodárilo niekde dozadu. No ale veď veľmi dobre každý, kto sleduje verejné financie, vie, že štátny rozpočet a verejné financie sa nereštartujú v deň volieb.
a že tá hranica medzi tým, kedy začína volebné obdobie a tým, kedy začína ekonomický cyklus a tým, kedy a v akom stave dostávate verejné financie do rúk, aby ste ďalej správovali tento štát, je úplne niekde inde. To nie sú totožné dátumy, to nie sú totožné hranice. Čiže hranica, odkedy sa treba pozerať na zodpovednosť tých, ktorí nechali a zhoršili verejné financie, je niekde inde ako hranica volieb tej či onej vlády. Takže toľko ešte k našej diskusii o tom, kto teda akým spôsobom zhoršil ten stav verejných financií. A teraz chcem ešte povedať a vrátiť sa aj k jednej téme, lebo som hovoril o tom, že keď chceme mať rozpočet, ktorý bude pre ľudí, tak potrebujeme si aj povedať, že komu ideme zlepšovať to prostredie, na koho sa má zamerať. Ja som presvedčený, ak som to už povedal, že potrebujeme viacej dávať do školstva, investovať do neho, že toto musí byť priorita a musí byť prioritou rozpočtu aj mladý človek, mladí ľudia. Ja keďže mám už v ústnej rozprave len 3 minúty času, tak veľmi v jednoduchosti poviem, že akým spôsobom sa na to pozerám a čo teda chcem navrhnúť. Hovoril som, že aktuálna situácia je, že mladí ľudia chcú odísť. To je prieskum z Focusu tento mesiac. 30% mladých ľudí sa reálne alebo potenciálne zamýšľa nad tým, že opustí túto krajinu a 16% celkovej populácie má túto myšlienku. Pritom dlhodobý problém u nás je, že vyše 17% študentov odchádza študovať do zahraničia, pričom priemer OECD sú len 2%. Ja navrhujem, keďže to je beh na dlhú trať a nedá sa to vyriešiť nejako krátkodobo alebo jednorázovo, nie je to nejaké nízko visiace ovocie, treba do toho a na tom pracovať dlhodobo, investovať do inovácií, do mladých ľudí, do programu, ktorý má za cieľ, aby sa mladí ľudia vracali alebo aby prichádzali na Slovensko vysokoškolsky vzdelaní ľudia. My takýto program na Slovensku máme, má ho výskumná inovačná autorita. A tiež viem, že keď sa investuje do inovácií, tak to prináša násobky peňazí späť. Ja som mal v hlave, že 1,5 až 7 násobku, čiže na 1 euro, ktoré investujete, 1,5 eura sa vám vráti, alebo až 7 eur. A hľadal som taký lapidárny príklad, že či máme doma niekoho alebo niečo, čo tie peniaze takýmto spôsobom zhodnocuje a našiel som Národný inštitút pre hodnotu a technológie v zdravotníctve. Tam je tá miera zhodnotenia, lebo to sú presne tí mladí ľudia, ktorí sem prišli, ktorí sú kapacity, sú experti vo svojej oblasti, vykonávajú veľmi špecifickú expertnú činnosť. Pozrime sa na to, ako sa im darí zhodnocovať a prinášať výsledky. Tak oni majú rozpočet na tento úrad 1,6 až 7 milióna eur na rok a ich práca prináša obrovské úspory. Za rok 2022, kedy vykázali alebo vydali prvú výročnú správu, ušetrili 52,9 milióna eur. Čiže návratnosť, a teraz kumulatívne aj v spojitosti so Všeobecnou zdravotnou poisťovňou a s ministerstvom zdravotníctva, na to, koľko dáme do tejto inštitúcie, čiže dáme 1,6 milióna a ušetrí nám 52 miliónov. Čiže 40-násobná kumulatívne s tými inštitúciami, ktoré som spomenul. V roku 2023 je to 111 miliónov ušetrených, 65-násobná návratnosť. Čiže vidíme, že sa nám oplatí investovať do mladých ľudí, do výskumu, do vývoja. A my v Olano, alebo bývalom Olano v súčasnom hnutí Slovensko chceme tento rozpočet opraviť aspoň tam, kde sa dá a navrhujeme, alebo moji kolegovia už navrhli pozmeňujúce návrhy, 300 miliónov presun z ministerstva obrany do daňového bonusu, 287 na rodičovský dôchodok, 72 miliónov zdravotníkom navrhujeme pridať, 161 miliónov učiteľom, 90 miliónov policajtom, hasičom, záchranárom, mládežníckym organizáciám 3 milióny. A ja teraz prečítam pozmeňujúci návrh a poprosím o pozostavenie času, ktorý dá 10 miliónov na vedu a výskum a pre mladých ľudí, ktorí prichádzajú a robia túto záslužnú činnosť, zhodnocujú peniaze. Takže pán predsedajúci, zastavte mi čas, prečítam pozmeňujúci návrh.